silvestrovská zábava začala na námestí Slobody o niečo neskôr ako po minulé roky vystúpením kapely Gypsy Storm, ktorá po hodine odovzdala štafetový kolík skupine Kabát Revival. Tak prosím, radšte dál, dovolená žanca, ja som principál, že prahy sú masatelníci, už jete show, na krvátky nágrvy a sloním všade dolu. Pri rokových songoch sa námestie doplna zaplnilo a tesne pred polnocou začalo spoločné odpočítavanie posledných sekúnd starého roku. Aj keď silná hmla zahalila Piešťany a ohňostroj nebol viditeľný z celých Piešťan, doprevádzané zvukové výbuchy bolo počuť aj vo vedľajších obciach. Podľa našich informácií, počas oslav príchodu nového roku k žiadnemu vážnemu zraneniu pyrotechnikov nedošlo a lekári na pohotovosti riešili len štandardné prípady. Nie len ohňostrojom, petardami a odpalovaním rôznych svetlíc sa niesla zábava v posledný deň roku 2017. Dvojica mladíkov si našla v úvodzovkách originálne potešenie, keď z nábrežia Váhu a aj z kolonádového mostu plašili labute laserovým ukazovátkom. Vyplašené labute lietali pred polnocou z jedného brehu na druhý ako na sabate. Možno by stálo za to zverejniť záznam z novoosadeného kamerového systému na kolonádovom moste a vystaviť tváre mladíkov na pranier. Určite by si takúto zábavu druhýkrát rozmysleli.